Hudobníci zo Senickej domky otvorili prvú júlovú nedeľu pravidelné kultúrne večery na námestí Oslobodenia. Každú júlovú nedeľu a dve nedele v auguste bude v Malom amfiteátri na námestí Oslobodenia znieť hudba, spev alebo hovorené slovo. Organizátori mysleli na všetky generácie. Účinkovať budú domáce hudobné skupiny a zoskupenia. Ako môžeme vidieť, dnešný program pripravilo občianske združenie Domka. Tešiť sa môžeme na koncerty Vierky Šustekovej a Petra Kavického, ďalej Seničanov, Šaldo a Spol, Výkvet poezie Nadšenca. Pre staršiu generáciu máme pripravený program na ľudovú nôtu podaní Senickej Heligónky. Pre deti je pripravené interaktívne divadielko, ktoré nám zahrá Šašo Fifo s Vierkou s predstavením o začarovanom prasiatku. Tento program bude o 17. hodine. Ostatné programy začínajú medzi 18. a 20. hodinou večernou. Nie každý účinkujúci môže vystupovať o 19. hodine. Predsa len je leto, ľudia sú po dovolenkách, po kúpaliskách, tak preto sme tento program museli upravovať aj kvôli účinkujúcim. Nedeľné kultúrne večery uzavrie 13. augusta hudobná skupina Chili.